Druhé ligové kolo sa odštartovalo v Prešove už o týždeň neskôr po prvom kole. Po prvom kole som sa necítil úplne dobre zregenerovaný a nebol som v ideálnom nastavení, ale aj tak som to nakoniec zvládol. S mojimi rodičmi sme vyštartovali okolo 8 hodiny ráno. Cestou do Prešova nás čakalo menšie zdržanie, pretože jeden tunel bol uzavretý. Opäť nás čakali len 3 zápasy. Bohužiaľ, aj tento raz ich bolo menej, než by som si prijal. Prvý zápas som odohral proti Martinovi Janúvkovi. Neodohrával sa podľa mojich predstáv. V prvých 3 zmenách som dostal poriadne zabrať a naša taktika, ktorá fungovala v Bratislave, tento raz vôbec nevychádzala. Pred poslednou zmenou som sa preto rozhodol niečo zmeniť a skúsiť iný prístup. Zápas som napokon zvládol tesne, výsledkom 5-3. Bol to náročný vstup do turnaja. Dobrý zápas som odohral s Miroslavom Bielakom. Hoci bol tento zápas lepší ako ten predchádzajúci, stále to nebolo úplne ono. Urobil som v ňom veľa chýb a nepresností. Zápas sa skončil výsledkom 6-1. Posledný zápas bol môj najnapätejší z celého kola. Odohral som ho s Ľubkou Škvarnovou. Každá zmena bola veľmi tesná a rozhodovalo sa v každom momente. O výsledku napokon rozhodla až posledná zmena, ktorú som zvládol lepšie. Zápas skončil 4-2. Nakoniec som obsadil prvé miesto, druhá skončila Ľubka Škvarnová a tretí bol Miroslav Bielák. Chcem sa tiež poďakovať mojim rodičom, že so mnou chodia na tréningy a podporujú ma v každom zápase.